Snehuliakov. Myslíš profesionálne? Snehuliak stojí na ramenách druhého snehuliaka a pozerá sa cez okno do reštaurácie, do vegetariánskej a hlási tomu druhému: oni nie sú normálni, oni žerú naše nosy! Fúj! Jeden, ktorý? No tam snehuliak, to robí žert. Mrkva. Keď sa Santa Claus zasekne v komíne, čo sa stane? Vieš, čo? Dostane Santa Claustrofóbiu. Chceli raz takému snehuliakovi ho chceli spraviť mužnejšieho, tak mu dali mrkvu aj do spodnej gule. A prišiel zajac a snehuliak hovorí: ani neskúšaj. Ani neskúšaj. A legendárny je ten vtip, keď snehuliaka prepadne lupič s fénom, vieš. Áno, áno. Sa. Ako zistí, že snehuliaka postavili Afroameričania. No, dobre. Má dlhšiu mrkvu, väčšie gule. Dobre, okej, okay, okej, okay, dobre, dobre. Okej. Okay.